Servus ľudia, ja som Štokix, no a v dnešnom videjku vám poviem, čo sa bude deliť s týmto kanálom a že prečo neboli videá. Nebudem to zďalej zdržovať a pome kurva na to. Skurvený systém! Jak ste si mohli všimnúť, posledné 2-3 mesiace som nevydala tak často videá. A nie ľudze, pretože by som bol líná mrtka, ktorý sa nechtel absolútne nič zdieľať. Ale pretože som buď nemal na to čas, alebo som nemal nápady. Lebo viete, keď ja chcem vytvoriť nejaké to MLG, tak potrebujem na to nejaký ten materialis aka videá, lenže takých dobrých videí bolo posledné 2 mesiace strašne kurva málo. A ja nechcem tvoriť z nejakých odpadových materiálov, ktoré nie sú vtipné. Lebo potom by z toho vznikol taký kence, že by to nikto nesledoval. A to ja vôbec nechcem. Dúfam, že sa to blízke budúcnosti zmení. Ak nie, tak nekončí len videá, budú menej vychádzať. Pokiaľ mi chcete pomôcť, tak mi posielajte materiály na Facebookovú stránku, ktorá je vždy v popise videa. A možno to použijem do ďalšieho videa. Už dlhšiu dobu som rozmyslel, že by som tvoril aj nejaký iný content ako len MLG. A nakoniec som sa rozhodol, že by som tvoril aj Ask videa. Že by ste mi písali otázky a aby som vo videách odpovedal. Takže nezabudnite písať vaše otázky dole do komentárov pod toto video. Či viac otázok, tým skore Ask video bude. V tomto videu som sa chcel poďakovať aj za rok 2017, bol to fakt najlepší rok v mojom živote a dúfam, že rok 2018 bude rovnako popičí ako tento, pretože tento rok sa mi podarilo strašne veľa veci a som za to rád. Takže ďakujem, že ste pozreli toto videjko, nezabudnite lajkovať, zdieľať a odoberať tento kanál a dávajte si pozor, aby ste si neodjebali ruky od Petarna Silvestra. To je všetko odo mňa a uvidíme sa v roku 2018. Majte sa, švado!